Takže, milí priatelia, už teraz oficiálne sa k vám prihovárame tu zo spodia nášho prekrásneho a dovolím si vás privítať na štvrtom Hronfeste. Hronfest pripravujeme v spolupráci s Komisiou kultúry a vzdelávania obce Kalna nad Hronom a samozrejme, že obec aj prispieva na celé toto podujatie. My prispievame svojou troškou týmto prostredím a vedľa mňa stojí predseda kultúrnej komisie, takže ja by som ho poprosil, keby aj on vám dve, tri slova povedal v mene obce a samozrejme, je to človek, bez ktorého by tento fest nebol, takže ja som mu veľmi vďačný, že to vieme spolu robiť. Takže vážené dámy, vážení páni, ďakujem za slovo. Tiež dovolte, ja vás pár slovami len uvítam. Nie je ničo dodať, program je, dúfam, že zostavený dobre a že sa budete dobre baviť. Všetko. Takže neviem, ako sme na tom, či sme pripravení, takže ja už prenechávam pódium a nastupuje Rebel Sky. Pevne verím, že si ešte dnešný Hronfest užijete. My sa s vami lúčime. Boli sme kapelka Rebel Sky. Ahoj! Ahoj! OK, takže sú pripravení. Kapelka Try je na pódiu, takže druhý bod nášho programu. Ja nebudem zdržiavať, oni sa vám predstavia sami. Takže ešte raz, Try! Díky Hronfest, zdravím vás všetkých. Hronfest. Pre tých, čo nás nepoznáte, dovolte, nech sa v krátkosti rýchlo predstavíme. Sme kapela Try, alebo Try. Sme z Nitry.
a ako z nás vyplýva, radi skúšame nové veci a preto budeme radi, ak si aj vy nás vyskúšate ako jednu z nových kapel, hlavne tých, vy čo nás nepoznáte. Ďakujeme vám veľce krásne, ste skvelí! Jo. Užite si ešte Hromfest. Uvidíme sa, hádam, o rok. Díky moc. Áno, vážení priatelia, tu je Hromfest a skupina Try. Výborná produkcia. Ďakujeme. A ďakujeme kapele Try. Milí priatelia a skupinka acdc.sk je na stage acdc.sk. Ahoj, kamera nad hrnom! Zdraví vás skupina ACDC Revival. Vidím, že dneska bude dobrá atmosféra, takže budeme sa my snažiť nejako dohrám zahrať. Thank you.
Ďakujem, vážení priatelia, Kalma nad Hronom! Ďakujem pekne, boli ste super publikum, díky. Majte sa pekne, čau čau a tešíme sa na vás na budúce. Side to the blind. My baby's lonely 'cause the sun is shining. She my sweet little thing. She my pride and joy. She my sweet little baby. I'm her little larva. Yeah, my baby like a bottle of wine. Stick with her until the end of time. She my sweet little thing. Krásne, Aleš Veselý, ešte ďakujeme, že prišiel.
Môžete si kúpiť nejaké CDčka, ale nemusíte, stiahnite si to z internetu a bude pokoj. Teraz vám vyhráva tá naša muzika. Teraz vám vyhráva tá naša muzika. Teraz vám vyhráva tá naša muzika. Tá naša muzika nikdy nezahynie ani na vršteku, ani na dolíne, ani Don't go.
takže ďakujeme pekne. Konečne to prišlo, teda trošku sme museli tú aparatúru nastaviť. Ale ešte by som poprosil od posluchy maličko spevy hore. Všetky. Nám teda aspoň. Nám trom. U mňa dobre. Bubeníkovi. U mňa dobre. Tak ja poprosím aj Miloš a ideme. Raz jeden, raz dva. Miloš, počuješ ma? Teraz ty. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Dobre, ďakujem. Ja som slabo. Mňa treba pridať trošku. Tiboty, počuješ to? Raz. Ešte hore, ak sa dá. Ešte. Áno. Raz, dva. Takže, Dan Barta. Pomaličky rozbehneme. Čo by na to takto taký ten, akože ZZ Top? Môže byť? Raz. Prosím ťa, uber môj mikrofón pri Bubeníkovi. Takže Sharp Dress Man, ZZ Top. Raz, jeden.